1. januára vstúpil do platnosti nový zákon o rybárstve a tiež vyhláška, ktorou sa tento zákon vykonáva. Pre členov holíckej organizácie je v tejto súvislosti podstatná, okrem iného, aj zmena, na základe ktorej je možné na obidvoch adamovských štrkoviskách v lokalitách Boričky 1 a 2, Unín, Holíč a Baráky loviť kapra rybničného po celý rok. Naša organizácia má taktiež rybársky revír s režimom chyť a púšť a tento je sa nazýva Malý Unín. Tu prišlo k zmene zákazu alebo podmienok lovu, kde na tomto rybárskom revíre nie je možné si privlastniť rybu okrem invázných rýb, čiže ktoré sú uvedené v paragrafe 13 odstavec 2 vyhlášky. Treba si to naštudovať, len na ozrejmenie tam patrí hrúzovec sieťovaný, slnečnica pestrá, sumček čierny alebo hnedý a iné ryby. Ďalej je tu zakázané loviť háčikmi s protihrotom, okrem v kaprových vodách, čiže vlastne na tomto revíre my môžeme loviť s háčikmi s protihrotom, lebo Malý Unín patrí do kaprových vod. A posledným zákazom je na rybárskom revíre chyť a púšť je zakázané loviť na živú rybku, mŕtvú rybku a na ich časti. Nový zákon ďalej zakazuje na plochách o rozlohe menších ako 10 hektárov loviť z rybárskeho člna, zakazuje zanášať návnadu a nástrahu a taktiež používať na tento účel zavážaciu loďku. Nový zákon prináša tiež obmedzenia spôsobu lovu rýb v kaprových vodách. Je zakázané loviť na viac ako 2 háčiky na jednej udici pri love na položenú a plávanú, loviť na háčiky s väčším počtom hrotov ako 3, loviť na živú rybku, mŕtvú rybku alebo jej časti od 15. marca do 31. mája a ďalšou podstatnou vecou loviť na živú rybku, mŕtvú rybku a jej časti s celkovou dĺžkou menšou ako 10 cm. Nový zákon je prísnejší aj v prípade dopustenia sa priestupku týkajúceho sa nezapísania dátumu a čísla revíru alebo vyškrtnutia príslušných kolónok po skončení lovu. Tieto priestupky už nebude riešiť disciplinárna komisia príslušnej organizácie, ale okresný úrad, ktorý môže v danom prípade uložiť pokutu vo výške od 100 do 1000 eur. Vykonávacie vyhlášky zákona o rybárstve sa zmenili aj časy lovu alebo individuálna ochrana jednotlivých druhov rýb. Tu by som chcel poukázať na šťuku severnú, ktorá bola v minulosti chránená v dobe od 1.1. do 15.6. Avšak vykonávacou vyhláškou toto bolo upravené na dobu od 1.1. do 31. mája. Ďalej by som chcel poukázať na špecifikáciu druhov rýb, ktorých možno loviť celoročne. A podstatnou zmenou v tomto je úhor európsky, ktorý sa môže loviť počas celého roku, avšak v minulosti táto ryba bola hájená po dobu 3 mesiacov. Vykonávacou vyhláškou sa okrem iného mení aj čas lovu rýb v kaprových vodách, v ktorých je ponovom možné loviť aj v mesiacoch jún a október 24 hodín denne. Ďalej by som chcel poukázať, že sa zmenilo aj množstvo privlastnených úlovkov, kde sa znížilo počet kusov z 50 na 40 u rýb kapor rybniční, šťuka severná, sumec veľký, lien sliznatý a zubáš veľkoústy. Ďalej sa zmenilo ich celková hmotnosť, čiže tá sa znížila zo 7 kg na 5 kg denného privlastnenia si týchto rýb. Na záver by som chcel podotknúť a chcel by som to citovať, že v zmysle vykonávacej vyhlášky zákonu o rybárstve podľa miestnych podmienok môže do 39. užívateľ, v tomto prípade Slovenský rybársky zväz miesta organizácia Holíč, požiadať ministerstvo životného prostredia o súhlas na zvýšenie najmenšej lovnej miery a zavedenie najväčšej lovnej miery a to na dobu 3 rokov. O tomto môže rozhodnúť členská schôza.